Toto je tzv. Odrážka. Ak pred notou neleží Bčko alebo krížik, zostáva nota v prirodzenom ladení s dvoma výnimkami. Prvá výnimka, keď je posúka umiestnená pred notou, tento tón si zachová svoju výšku až do konca taktu. Každá taktová čiara funkciu posúky ruší, takže sa vracia do pôvodného stavu. A ak tomu chceme zabrániť, je nutné v nasledujúcom takte túto posúku uviesť znovu. Pozrime sa ešte raz na poslednú vetu Beethovenovej 5. symfónie. Tu si všimneme tón Fis, keď za taktovou čiarou je potreba notu Fis zahrať znovu. A až do 4. taktu ukážky je potrebné stále hrať tón Fis. Druhým prípadom je to, čo nazývame predznamenaním. Predznamenaním je krížik alebo B, prípadne zhluk krížikov alebo Bčok, ktoré sa zapisujú na začiatok notovej osnovy medzi kľúč a označenie taktu a potom vždy znovu na každom nasledujúcom riadku celej skladby. Takže napíšme si do predznamenania na ukážku jeden krížik. Na riadku osnovy najprv napíšeme kľúč, tu vyberieme husľový. Potom napíšeme krížik a potom tempové označenie. Tu použijeme takt štvorštvrťový. Prvým krížikom je vždy Fis a píše sa v husľovom kľúči na najvyššiu čiaru notovej osnovy, teda na piatú čiaru. V basovom kľúči leží Fis, a teda prvý krížik, na štvrtej čiare osnovy. Výsledkom je, že naša nota F, kedykoľvek sa vyskytne v skladbe, bude automaticky hraná ako Fis. Zahrajme si teraz 4 také F, 2 v basovom a 2 v husľovom kľúči. Teraz napíšeme krížik ako predznamenanie podľa predchádzajúceho návodu a všetky F sa hneď zmenia na Fis. A ako to je s predznamenaním s Bčkami? Prvé Bčko píšeme na tóne H. Tým sa zmení na Hes alebo hovoríme B. V husľovom kľúči leží na tretej čiare a v basovom kľúči na čiare druhej. Opäť to znamená, že všetky H v skladbe sa zmenia na Hes alebo na B a nie je potrebné ich písať pred každú túto notu. Je však dôležité si zapamätať, že krížiky v predznamenaní nemôžeme kombinovať v predznamenaní s Bčkami. Keď máme v predznamenaní Bčka, nemôžeme tu teda mať aj krížiky. Ak hráme skladbu s jedným krížikom a my vieme, že týmto krížikom je Fis a skladateľ chce naopak toto Fis zmeniť na F, použije pre tento účel tzv. Odrážku. Pozrime sa na part hoboja v akademickej predohre Johanna Brahmsa. Tu vidíme, že Brahms píše na začiatok riadku do predznamenania jeden krížik v husľovom kľúči na piatu čiaru osnovy. Samozrejme, už vieme, že to znamená v skladbe zmenu všetkých F na Fis. Pretože Brahms chce v tomto takte zmeniť Fis na F, musí pred notu napísať odrážku. A musí to tiež urobiť v parte prvých huslí. To isté platí aj pre Bčka. Pozrime sa na Čajkovského 4. symfóniu, poslednú vetu. Prvé Bčko predznamenané je vždy na tóne H. V husľovom kľúči leží na tretej čiare. V melódii, ktorú tu hrá flauta, Čajkovský chce B zmeniť na tón H a umiestni preto pred tón B odrážku.